Mal dobrú prácu aj šťastnú rodinu. Bol to príjemný večer. Áno. Na nás. Na nás. Potom prišla nová šéfka. Za to ty si ostal pomerne pokojný. Prečo? Kašli na to. A problémy sa začali nabaľovať. Ale peniaze tam boli, neukradol si ich. Nerozumieš to? Bola to zámienka, aby sa ma zbavil. Šikana. Vo štvrtok o 20:20 na Jednotke.